Pichli sme jej magnézium s guajfenezínom na upokojenie. Dieťa vyzerá byť v poriadku. Srdce je v norme, prietoky tiež. Tak čo máme? Pacientka 34 tvrdí, že má v bruchu votrelca a chce sa ho zbaviť. Pije rôzne lektvary na vyvolanie potratu a udiera si po bruchu. Haló, pani, počujete ma? Prosím. Ako sa volá? Prosím. Izabela Zemiarová. Izabela, vnímate ma? Prosím. Ako vás volajú? Prosím. Bela? Dobre, Izabelka. Tak mi povedzte, čo to máte v brúšku? Votrelec. Votrelca. Votrelec. A tak sa na to pozrieme. No, pozrite sa na monitor. Ja tam nevidím votrelca ani žiadne pazúry. To by pán doktor odhalil. Však? Pravda. Vyzerá ako bábika v domčeku. A ak by bolo na ňom niečo nebezpečné, tak by to pán doktor videl. No, presne. Však? Izabelka, niečo sa vás opýtam, ale skúste mi odpovedať čo najrýchlejšie. Čo majú spoločné parník a čajník? Ja neviem. Dobre, to nevadí. Je to vodná para. Ani ja by som to ani takto nevedela. A chlapci nikdy. Však? Dostala si. No, de to. Fajn. A hneď sa vrátim, áno? Vilma. Aha. Parník a čajník? Takto, schizofrénik by ti dal odpoveď hneď. Ale zdravý alebo nadpriemerne inteligentný človek až po chvíli, pretože by premýšľal nad odpoveďami a hľadal možnosti. To znamená, že keď sme to s Noelom nevedeli, tak sme nadpriemerne inteligentní? Minimálne normálni, aj keď ani to si nesem istá. Dobre, idem sa porozprávať s jej manželom a dám vám vedieť. Valika? Áno? Čo má spoločné parník a čajník? Vodu.